Takže tu máme bicykle. A tu hore máme hrad Divín. Čiže nachádzame sa na hrade Divín. A teraz s vami prejdem. Takže hrad Divín, archeologický výskum na hrade Divín. Stačí sa tu určite našlo nejaké mincičky. No a pozrieme si teda Horný hrad, Kotickú hradbu, Branovú vežu, Parkán, predhradie. Čiže my sa nachádzame teraz tu na... Čiže nachádzame sa na predhradí a budeme pokračovať na štvorku na Parkán. Z Parkánu prejdeme na 11, to je pôvodná gotická brána do Horného hradu. A z 11 sa presunieme do dvojky, kde je gotická hradba, ktorú som vám teraz zobrazil, a do 9, kde je južný palác. Takže poďme na to. Z tejto strany čo chvíľa uvidíme gotickú hradbu. No, to bude táto tuna. A potom sa dostaneme na Hornú hradbu. A na do južnej strany paláca. Ešte tu za mnou je gotická hradba asi. Okienka, devové okienka nemajú chybu. Určite to dalo veľa práce. No, a ináč teda to si vo vnútri nech to bol tej hradbe. Bol, devo bol. Isto ďalšia. Ťa horúco. No, teraz by sme sa mali dostať k tomu južnému palácu. Tam sú dole bajkery a tamto v pozadí je Ružin. Tam sa ideme čas chvíľu kúpať na bicykli ďalej. Myšľam, že tady z toho sa asi ani nedostanem ďalej. Všetko je to ohradené. Takže kráčam späť dole. Dostanem sa na vyššiu hradbu. Horná brána je vlastne zatvorená. Zatiaľ to si vyšľapeme hore. Pár schodíkov kamenných. Stenu a ideme na vyššiu hradbu. Ešte stena je za fakt vysoká, zaujímavá.
Pekný kus roboty. Vyšľapame nahor a máme výhľady na obec Divín. Tamto vzadu na tom poli, tie belé kusy, to je všetko šeno. Sa dosť mudrý až. Hen tam asi na tej zakrúte, kolo toho domu, jak sú tie domy posledné. No. Tam je asi cesta na tú ružinu. Čo sa bude musieť vrácať, tak ďal? Myslím, že hej, a som tak sa nejak, niečo ťahne popri tých domoch, až k tej časti chceme ísť, kde je pláž. Aha. Takže asi tam aj pôjdeme. Okej. Okay.